sa dá vypchať? Zviera. Človek. Áno, áno. Najmä takto na Vianoce. Zviera bolo top. Koľko má bodov? Môže mať 39. Zviera, koľko bodov? 38. Naša posledná otázka je, že či sme vyhrali 1500 eur za vypchatého človeka. Viete čarovať? Abrakadabra, človek, ak máš aspoň jeden bod, my máme 1500 eur. Ja sa pýtam, je to tak? Je to tak! Je to tak! Človek vypchatý! Štyria Slováci!